Dobrý deň, pán Zala. Dobrý deň, prajem, Tomáš. Konečne sa dostávame k tematike Spojených štátov amerických, teda konkrétne ku predvolebnému boju. Za posledné obdobie sa udialo množstvo udalostí, o ktorých sa bude určite písať v učebniciach dejepisu. Napríklad tá pamätná debata medzi Trumpom a Bidenom, kde už teda bolo vidieť, že Biden to nezvláda, má evidentne zdravotné problémy súvisiace s vekom, potom atentát na Donalda Trumpa a nakoniec rozhodnutie Joea Bidena a strany demokratov, že ho vymenia s najvyššou pravdepodobnosťou za Kamalu Harris, jeho súčasnú viceprezidentku. Mali by sme si asi vlastne opísať, že čo predstavujú teda demokrati, čo predstavujú republikáni a teda konkrétne aj súčasní kandidáti a ich viceprezidenti. Samozrejme medzi jednotlivcami sú rozdiely, tá strana má jednotlivé frakcie, ale zaujíma ma váš pohľad na to. No, je to tak, ako hovoríte, ono je to zdanlivo taká veľká dynamika, pretože fakt je pravda, musel som sa na tom smiať, lebo najväčší cirkus okolo Bidenovho zlyhania v tej debate s Trumpom rozpútali demokrati sami. Aj tlač, ktorá je blízka práve demokratom, neboli to republikáni. Čiže povedal by som, že demokrati sa predposrali doslova a do písmena, ale zase na druhej strane vystihli, kde majú najväčšiu slabinu a viedlo to potom postupne k rozhodnutiu samotného Bidena k tomu, že odstúpil v prospech Kamaly Harris, ktorá podľa mňa bude jednoznačne, ona nemá žiadneho konkurenta, čiže je to kandidátka za prezidenta Spojených štátov amerických, za demokratickú stranu, definitívne, to nemusíme o tom ani pochybovať. Ale čo je zaujímavé, som si všimol hneď, že okamžite nástupom Harris sa to celý boj sa preniesol aj do ideologickej oblasti viacej, ako bol predtým. Trump okamžite na ňu zaútočil, že to je najtuchšia lavičiarka, že ona predstavuje to najsilnejšie lavicové krídlo v demokratickej strane, že ona je najväčšou hrozbou pre Američanov, pre ich slobodu, tak ako si ju samozrejme predstavujú konzervatívni republikáni, ani dokonca nie všetci republikáni, ale konzervatívni republikáni. Čiže je celkom evidentné, že odstúpenie Bidena a nástup Harrisovej rozprúdi veľmi dynamicky tú americkú politickú scénu. Áno, ja by som ešte dodal, že tento narratív je podľa mňa vlastný už drvivej väčšine republikánskej strany. Teda to, čo vyhlasoval Donald Trump o Kamale Harrisovej, oni vždycky v podstate označovali akúkoľvek pokrokovú tendenciu za nejakú formu komunizmu. Robili to aj za obdobia Baracka Obamy, len samozrejme tam sa do toho ešte niesol aj rasizmus, ako napríklad keď spomínali, že vlastne má byť vraj narodený v Afrike a nie v Amerike, aj keď vieme, že sa, myslím, narodil na Havaji, ak sa nemýlim, a taktiež jeho meno, že sa volá Barack Hussein Obama ako stredné meno, kedy sa snažili vyvolať dojem, že je predstaviteľov nejakej islamistickej ideológie, povedzme. A u Kamaly Harrisovej je to podobné. Samozrejme, väčšina republikánov na ňu útočí z toho pohľadu, ako ste vypovedali, ale aj preto, že je žena a pretože nie je biela žena. No áno, v pozadí to je, oni s tým takto nevídu na povrch, ale tu si je potom treba povedať tri základné veci teda. Čo je v americkom poňatí socializmus, nie komunizmus. Oni komunizmom neoperujú, oni operujú socializmom. Socializmus je v očiach republikánov hrozba a oni za socializmus pokladajú dve veci. Tá prvá vec je ten koncept veľkého štátu,
Pre nich socializmus je veľký štát. To je prvé, môžeme si potom neskôr povedať, čo si pod tým veľkým štátom predstavujú. A po druhé je to boj proti všetkým toho, čo my v Európe nazývame emancipačné hnutia. To znamená proti všetkým feministickým hnutiam, proti všetkým hnutiam za rovnoprávnosť žien, za rovnoprávnosť akýchkoľvek menšín. A to je presne to, čo ste povedali. Oni to nikdy nepovedia na rovinu, pretože to sa nedá, keď máte krajinu, ktorej symbolom je socha slobody, tak sa nedá povedať, že ich zásadný boj je v tom, že tieto antidiskriminačné alebo emancipačné hnutia oni interpretujú tak, že vedú k potlačeniu bielej kresťanskej rasy. To je tam vzadu za tým skryté, ale nikdy to takto samozrejme nepovedia. To boli aj dôvody, prečo Trump podporoval tých neonacistov v tom na ich pochodoch, na ich manifestáciách a podobne. Nikdy sa od nich nedištancoval, pretože to je v tej veľkej časti americkej spoločnosti zafixovaná, ale to není ani že systémový rasizmus, to je zvyková stránka, ktorá je v tom, že my sa chápeme ako biela kresťanská rasa a čokoľvek by nás dávalo do rovnakej podoby alebo do rovnakej úrovne, ako sú všetci ostatní, je vlastne oberanie nás o naše privilégium, ktoré sme si v Amerike vybojovali. No a demokrati sú presne na opačnej strane. Oni sú veľkí podporovatelia práve všetkých týchto emancipačných hnutí, ktorých napokon jadrom nie je rasová stránka veci vôbec. Jadrom týchto demokratických hnutí je práve to, aby skutočne sa vytvorila aj faktická rovnoprávnosť, a to dokonca nie, ako sme ju my poznali za komunizmu, že rovnoprávnosť, že všetci máte rovnaký plat, ale rovnoprávnosť v tom liberálnom zmysle, že všetci majú rovnaké možnosti a podmienky sa zúčastniť na trhu práce, alebo mať rovnakú zdravotnú starostlivosť, alebo mať rovnaký prístup ku vzdelaniu, alebo mať rovnaký prístup ku všetkým štátnym službám. A samozrejme, aby im žiadne súkromné služby ich neobmedzovali. Čiže toto je ten základná predstava socializmu v očiach republikánov. A teda už keď som to začal, tak to aj dotiahnem. Pod veľkým štátom si oni predstavujú čokoľvek, čo je financované z federálneho rozpočtu. Inými slovami, v ich očiach je socializmom aj hasičské zbory, ktoré sú platené zo štátu. Dokonca aj Národná futbalová liga, ktorá je podporovaná z nejakých federálnych zdrojov, alebo keď poviem ešte absurditu, oni pokladajú za socializmus aj budovanie infraštruktúry, napríklad diaľnic zo štátnych federálnych prostriedkov. To všetko je socialistická aktivita v ich očiach. Pretože oni sú vypestovaní, títo republikáni, hovorím o republikánoch, a to dokonca takto konzervatívne krídlo, ako aj neoliberálne krídlo, oni sú odchovaní na tom, že vlastne všetko, čo má nejakú hodnotu, musí pochádzať iba zo súkromnej aktivity individuálnych členov rodiny a nie zo štátnych aktivít. Áno, ale čo je zaujímavé, tak oni síce toto tvrdia, ako ste povedali, ale na druhú stranu oni tiež, keď sú republikáni teda pri moci, majú vysoké výdavky, čo sa týka štátu, veď to vidíme predsa, oni len spravia to, že znížia dane a potom nastane vlastne vysoký deficit a vidíme to celkom dobre na grafoch, že vlastne demokrati to potom vždycky musia dobiehať ten rozpočet, vyrovnávať ho, čo sa aj udialo za Clintonovej doby alebo potom za Obamovej doby. A republikáni, oni majú takisto ako demokrati, majú veľké výdavky na armádu, na políciu majú o mnoho vyššie výdavky, tam však oni aj kampaňujú a polícia často podporuje republikánov. Potom napríklad rôzne podpory cirkví a takýchto trafili teraz. Áno, a takýchto odlišných organizácií, ktoré
sú v súlade s ich ideológiou a ktoré by podľa ich názoru mal akože štát podporovať. Čiže oni Doplním to jednou vetou len, lebo tu ste narazili presne na to jadro. Oni majú presne rovnaký systém, len redistribujú tie finančné zdroje napríklad prostredníctvom náboženských organizácií. Prostredníctvom nemocníc, ktoré sú ale ovládané náboženstvom, nemôžem povedať katolíckymi, lebo tam katolicizmus není tá prvoradá dominantná cirkev, tam sú stovky a stovky rôznych cirkevných organizácií, ktoré prevádzkujú napríklad nemocnice, a tie veľké rozpočtové zdroje aj federálne idú prostredníctvom práve týchto organizácií a oni to pokladajú za podporu komunitnej politiky, ale je to komunitná politika len pre tie komunity, ktoré sú tak ideologicky a nábožensky orientované, ako to republikánom vyhovuje. Áno. A ďalší aspekt ich ideológie je ten, a myslím, že aj tie voľby, toto bude tá primárna téma týchto volieb, si myslím, a to je vlastne odstránenie Roe v Wade. To už teraz neexistuje, teraz to majú jednotlivé štáty, rozhodujú o tom a v mnohých štátoch je to až tak zlé, že ženy v podstate nemôžu podstúpiť interrupciu vôbec, ani ak boli znásilnené, ani ak ide o incest, alebo dokonca ak sú v nejakých zdravotných komplikáciách. A Trump si vlastne vybral viceprezidenta, J.D. Vance sa volá, ktorý dokonca chce, aby ženy neboli schopné vycestovať z týchto štátov do štátov, kde interrupciu môžu podstúpiť, alebo teda inými slovami, tehotné ženy by nemohli opustiť červený, teda republikánsky štát, aby mohli podstúpiť interrupciu. A Kamala Harris, myslím si, že demokrati urobili dobrú vec v tomto, že si ju vybrali, pretože jednak je žena, čiže už to bude imponovať vlastne viacerým voličkám, aby išli hlasovať. A ten názor, ktorý vyslovil J.D. Vance, toto tiež osloví veľa žien práve, aby išli za ňu hlasovať. A ona ako jediná predstaviteľka prezidentského úradu v histórii navštívila interrupčnú kliniku. Takže toto si myslím, že je veľmi pomôže. Áno, dokonca Trump to vníma, toto, čo hovoríte, Trump vníma veľmi, veľmi jasne, pretože práve včera v prejave začal špekulovať a už sa vyjadroval nie striktne proti možnostiam prerušenia tehotenstva. Začal špekulovať o tom, že aj to celé, že Najvyšší súd zrušil tú spomenutú kauzu, ktorú Roe v Wade, ktorú ste spomínali, hovorí o tom, že možno to nebolo to najlepšie rozhodnutie. Začína špekulovať, lebo si uvedomuje, že spojenie Harrisovej ako ženy s jej veľmi výraznou podporou práva na slobodný výber materstva je niečo, čo môže byť veľmi silný argument, na základe ktorého sa ženy budú rozhodovať a nebudú sa rozhodovať podľa toho, či rodinne sa blížia k republikánom alebo k demokratom. Inak to je veľmi, veľmi podobná vec, prečo napríklad na Slovensku Smer nikdy nevytiahol túto tému zrušenia práva na prerušenie tehotenstva. A ten dôvod je veľmi jednoduchý, pretože aj v silných katolíckych rodinách, dedinách, mestečkách ženy sú vnútorne na 80% presvedčení, že si toto právo sa rozhodnúť nechcú dať zobrať bez ohľadu na to, k akej viere patria. Tam sú ženy v tejto veci veľmi, veľmi ako teda triezve a ja si myslím, že v Spojených štátoch je to veľmi podobné a Trump to vníma, takže myslím si, že včera som ho videl relatívne v panike, keď začal špekulovať o tom, že to nebolo až také dobré rozhodnutie toho Najvyššieho súdu. Inak, kde rozhodli sudcovia, ktorých on nominoval. To je tiež taký moment, ktorý by sme si mohli pripomenúť, aby sme nemali ilúzie o americkej realite, že Najvyšší súd, ktorý rozhoduje, to je ako náš ústavný súd,
ktorý rozhoduje o tom, ktoré rozhodnutie vlády alebo ktorý zákon je v súlade s americkou ústavou, tak vlastne tento súd je vždycky urobený tak, že sa ho vždy vládnúca administratíva pokúsi naplniť sudcami, ktorí sú ideologicky orientovaní v prospech tej ktorej strany. V súčasnosti už dlhodobo prevahu majú republikáni, pretože väčšinu sudcov Najvyššieho súdu nominovali republikánsky prezidenti a získali väčšinu v republikánsky ovládanom kongrese aj senáte. Čiže to zloženie toho Najvyššieho súdu jednoznačne odráža ideologické rozvrstvenie americkej spoločnosti a oni to aj nezakrývajú. Sudca tam není v tomto zmysle niečo, čo je nezávislé od ideologických smerov. Oni všetci tí sudcovia seba prezentujú, že samozrejme oni idú iba v súlade so zákonom. No ale pri zákone je vždycky problém, ako ho zinterpretujete. A v americkom práve špecificky vy si môžete niektorý zákon zinterpretovať napríklad podľa rozhodnutia z 19. alebo 18. storočia. Čo bežne konzervatívni sudcovia aj robia. Tak to len na dokreslenie tej situácii v Amerike. Áno, tento smer, kde sa oni snažia interpretovať ústavu takým spôsobom, že ako to vlastne mysleli tí zakladajúci otcovia, sa volá originalizmus, ak sa nemýlim. Počul som na to rôzne názory, ale ja si myslím, že toto je len podsúvanie konzervatívnej agendy alebo zastavenie nejakých pokrokových tendencií zo strany týchto sudcov Najvyššieho súdu. Však koniec koncov toto je zrejme dosť radikálny Najvyšší súd. Videli sme to na rozhodnutiach v tomto aj minulom roku. A to rozhodnutie, čo sa týka Roe v Wade, práve že ani není to najhoršie, však k tomu sa ešte potom dostaneme. No a republikáni, oni už dlho sa snažia vsadiť na túto stratégiu, kde vlastne chcú ovplyvniť vývoj krajiny cez menšinu, lebo čím ďalej tým viac oni majú problém vyhrať voľby, čo sa týka počtu, alebo ako to oni volajú, popular vote. Myslím, že ani teraz sa to Trumpovi nepodarí. Presne to máte pravdu a to doplním v tom, že oni nie sú menšinou preto, že by sa v Amerike stávali pôvodní Európania menšinou. Ale oni sú menšinou hlavne preto, že nie väčšina aj európsky pôvodného obyvateľstva uvažuje tým spôsobom, ako uvažujú títo náboženskí fanatici vlastne, pretože to je prebraté z tých náboženských siekt. My by sme to nazvali sekty, oni to volajú denominácie, my by sme to nazvali sekty, je ich tam okolo 450 takých veľkých, o tých malých ani nehovorím, to sú tisíce rôznych, ktorí riadia a ovplyvňujú ľudí interpretáciou biblických textov a hlavne Starého zákona. Čo je teda paradox, my v Európe, aj katolíci, aj kresťania v Európe sa orientujú viac podľa Nového zákona, podľa kristológie, kdežto v tom vidíme tú zaostalosť tých amerických pomerov, že oni sa väčšina týchto cirkevných zoskupení sa riadi Starým zákonom, preto aj ten boj napríklad proti tomu, aby sa vyučovala normálna biológia na základných, stredných alebo vysokých školách, pretože oni chcú presadiť, aby sa na tých školách vyučovalo zo Starého zákona Genézis. Čiže spôsob, akým Boh stvoril svet, pretože tak bol svet zrodený, nie ako je to v biológii alebo v geológii, ale tak, ako to tvrdí Biblia. No pre nás, Európanov, je to niečo skoro nepredstaviteľné, ale v Spojených štátoch amerických toto není nejaká exotická línia. To je bežný zápas v amerických štátoch o obsah vyučovania základných a stredných škôl. Čiže aby sme si uvedomili ten rozdiel, kde sa teda tie Spojené štáty v tej ideologickej oblasti pohybujú. Áno, tak som to myslel. Myslel som to podľa toho, ako ľudia hlasujú, že aj tá beložská populácia je čím ďalej tým viac pokroková a tiež jej väčšina žije na miestach, kde
vlastne demokrati ovládajú takéto územia, ako napríklad v Kalifornii, v New Yorku. A No, ale... to je samozrejme logické, že ako mestá sú všeobecne vždycky pokrokovejšie ako samozrejme existujú výnimky, ale väčšinou to tak je. A potom sú tu rôzne menšiny a republikáni majú jednoducho problém osloviť tieto menšiny, lebo republikáni proste cez to, ako sa snažia presadiť, jednoznačne vyvolávajú dojem, že sú rasisti, ktorými aj vo väčšine prípadov sú. Napríklad u afroamerickej populácie táto menšina je omnoho konzervatívnejšia ako napríklad beložská populácia, ale napriek tomu volia demokratov, pretože vedia, že republikáni ich nevedia vystať len podľa toho, ako vyzerajú. Áno, je to tak. Ono sa dokonca nedá tá čiara, že povedzme nazvime to teda pokrokoví a spiatočníci viesť na základe farby pleti. Vôbec to nejde, to ste dobre poznamenali, že aj veľká časť černošskej komunity je komunita, ktorá má veľmi konzervatívne myslenie a je to dôvod je ten, že je viacej ešte ovplyvnená a manipulovaná tými veľkými náboženskými sektami. Áno. Pretože oni patria a sú súčasťou tých veľkých komunít, ktoré vytvárajú práve títo veľkí kazatelia, ktorí vlastne práve na koncepte starého zákona, ktorý môže byť relatívne blízky v tom zápase, v tom boji tých izraelských kmeňov proti teda tomu egyptskému otroctvu a tak ďalej, to im môže byť relatívne teda ako blízke. Ale to máte absolútnu pravdu a tu by som ešte ale na jeden fakt upozornil, zase ktorý si my v Európe nevieme vôbec predstaviť, a to je takzvané, vy ste to už jemne naznačili, vytváranie volebných obvodov Spojených štátov. Takzvané, oni to volajú gerrymandering. Nebudem vysvetľovať pozadie, prečo sa to volá gerrymandering, to je špeciálny zákon, ale jednoducho jednotlivé štáty majú právo pred každými voľbami meniť podľa demografickej štruktúry administratívne usporiadanie volebných okruhov alebo okrskov. A samozrejme v tých štátoch, kde vyhrávajú republikáni, je stará zabehaná prax, že si to menia podľa toho, ako to vyhovuje republikánskym kandidátom. Čo je paradoxné, a to vôbec nie preto, že by som obhajoval demokratov. U demokratov sa to stáva veľmi výnimočne, že by takto zneužívali to právo, teda tzv. Ten gerrymandering. Čiže to je jedna z vecí, napríklad, ktorú si my tiež v Európe nevieme predstaviť, že by sme pred každými voľbami si prispôsobovali volebné obvody tomu, ako sa to vládnucej strane práve páči alebo vyhovuje. A taktiež ešte robia ďalšiu aktivitu, kedy napríklad vlastne sťažujú vlastne komunitám, ktoré nevolia za republikánov, sťažujú im vlastne schopnosť ísť odvoliť, lebo oni vtedy, myslím, ani nemajú sviatok, keď sa tieto voľby robia väčšinou. Čiže to je ťažšie, potrebujete asi zrejme povolenie od zamestnávateľa. A miesta, kde sa dá odvoliť, ja som si všimol, že často to robia tak, že oni niektoré miesta úplne zrušia, alebo ich vlastne postavia tak, aby ľudia, ktorí nevolia za republikánov, to mali tú cestu k tomu miestu vždycky dlhšiu. Áno, a to nie len toto, povedzme v niektorých štátoch máte tak, že aby ste mali právo vôbec voliť, musíte mať morálne zodpovedajúci profil. A morálne zodpovedajúci profil si nastavujú vládnúci republikáni v tých štátoch. Poviem príklad. K morálnemu profilu patrí to, že ak ste nezaplatili elektriku za posledný mesiac, nemáte potvrdenie na to, že máte zaplatené všetky elektriky, nemôžete ísť odvoliť. V inom štáte si to prispôsobia zase inému pravidlu a povedia pravidlo, ak ste rozvedení viac ako jedenkrát, váš morálny profil už nezodpovedá tomu, čo vám vytvára právo byť občanom a voliť a už nemôžete ísť voliť.
znovu chcem zdôrazniť, my v Európe si ani nevieme predstaviť, že to, čo pokladáme za ideálnu demokraciu v Spojených štátoch, má od ideálnej demokracie, ako ju my chápeme v Európe, vzdialené na stovky a stovky honov. Nehovorím, že je to tak všade, ale uvedomme si, lebo Spojené štáty americké je 51 štátov, nechám tie ostatné územia bokom, kde skutočne tie štáty majú svoje pravidlá a tie pravidlá sú absolútne presne napasované na to, aká vláda tam vlastne vládne, ktorá politická strana je dominantná a dokonca nielen ktorá politická strana, ale ktorý prúd v tej politickej strane. Pretože tie politické strany sú len dve napokon v tých Spojených štátoch, ktoré majú, občas sa nejaký nezávislý objaví, ale reálne sú vlastne len dve veľké strany. Ale oni majú v každom štáte iný z tých ideových prúdov je dominantný. No ale možno by sme sa mali trošku posunúť aj k demokratom. Áno. Teraz, že čo je napríklad s čím ten Biden, pretože Biden sám seba charakterizuje ako jedného z najlepších prezidentov z hľadiska koncepčných vecí, tak možno by sme aj mali si povedať o tom, že či to je aj pravda, čo vlastne sa počas toho Bidenovho obdobia udialo a ako bude vlastne Kamala Harris bude viac dokonca využívať tie úspechy Bidena, ako bol schopný on sám. Čo myslíte? Jasné, určite musíme spomenúť aj demokratov. Joe Biden bol vykreslovaný inak práve v rôznych ľavicových kruhoch, že to je ako keby neoliberál, ale nakoniec sa ukázalo, že je to dosť pokrokový prezident, ak ho porovnáme s tými, ktorí prišli pred ním, dokonca aj napríklad s Clintonom. Alebo aj s Obamom dokonca, ktorý pred ním prišiel, však on potom vlastne nadviazal na ten Obamacare, ako sa to volá, Medicaid, a vlastne on ho rozšíril. Potom napríklad začal presadzovať tzv. Zelenú transformáciu v Spojených štátoch, kde sa vytvárajú veľké investície na diverzifikáciu energetických zdrojov. A veľa ľudí práve z krajín aj z Európy máme v tomto problém, že odchádzajú do Spojených štátov, aby tam pracovali v lepších podmienkach a za lepšie mzdy. Áno, ale takto by som súhlasím. Biden urobil 3 také základné akty, alebo teda prijal 3 veľké zákony. Ten jeden zákon bol ten tzv. inflačný zákon, alebo protiinflačný teda zákon. Druhý zákon bol zákon o infraštruktúre, alebo zákon o rozvoji verejnej infraštruktúry a vytvárania pracovných miest. A ten tretí bol typický taký technologicko-progresívny zákon, ktorý sa dotýkal vedy a výroby čipov. To sú také 3 veľké, ale to sú len názvy. Američania majú radi také nezvyčajné názvy. My zákony takto nepomenúvame ako oni. Ale na každý z týchto zákonov bola naviazaná finančná čiastka, ktorá sa pohybovala v pre nás nepredstaviteľnej polohe, v polohe 3 triliónov dolárov, čo je obrovská čiastka, ktorá je ťažko predstaviteľná z toho nášho pohľadu. Ale podstata toho, ja som si tieto akty som si ich postupne študoval, ako postupne prichádzali, lebo ma to zaujímalo z iného dôvodu. Z toho dôvodu, že vlastne ten ekonomický tím, ktorý bol okolo Bidena, chcel naštartovať ekonomiku, ktorá by bola alternatívou neoliberálnej ekonomiky. To je koncepčný program a tieto 3 akty, preto ich aj nazvali Bidenomika, ako bola Reaganomika, ktorá vlastne spustila ten neoliberálny prúd. My v Európe ho poznáme hlavne prostredníctvom tečerizmu a
Thatcherovej politiky, tak toto bola vedomá konštrukcia amerických ekonómov, ako vlastne vytvoriť iný systém ekonomiky, ako bola neoliberálna ekonomia. No a jadrom tohoto je skutočne, a to je zaujímavý teda moment, jadrom toho je spojenie vlastne veľkých verejných investícií so súkromným kapitálom. Ten súkromný kapitál z toho vôbec nie je vyradený. Vôbec to nie je postavené do polohy také, že ide tu štát investovať obrovské peniaze a finančné prostriedky čisto zo štátneho rozpočtu, ale ide o vytvorenie podmienok toho, aby do zelenej ekonomiky, do vybudovaniu novej infraštruktúry, ktorá fakt v tej Amerike už bola totálne zaostalá, a ešte aj, nezabudnime na koncept takzvanej nazval by som to sociálnej ekonomiky, ktorú takisto do toho zaradili. Ako do toho vtiahnuť aj súkromný kapitál. Inými slovami, a to sa mne na tom páči, všetky tie tri akty sú sformulované tak, že oni vlastne tú silu toho súkromného kapitálu akoby skrotili alebo využívajú v prospech toho, čo je uznané za potrebu verejných statkov. Čiže to, čo v teórii poznáme ako, ako sociálny štát alebo sociálno-právny štát, alebo v tom anglickom zmysle welfare state, well-being, v tom anglickom prevedení. Nehovorím, že je to ideálne, ale je to pokus dokonca aj tú zelenú ekonomiku rozprúdiť takým spôsobom, aby sa vytváralo to, čo by sme mohli nazvať zelený kapitál. Aby jednoducho tá akumulačná zhodnocovacia funkcia kapitálu bola zviazaná potrebami zelenej ekonomiky. Ale nie, aby ho obmedzovala ten kapitál, ale aby mu práve dala obrovský nový priestor jeho realizácie v transformácii na zelenú ekonomiku a spravodlivú aj ekonomiku. Aj tento moment tam je. Všimnime si takú drobnosť. Nikto v histórii Spojených štátov amerických si ja nepamätám od 20. storočia, teda sledujem to len tak od tej druhej polky 20. storočia, neposilnil pozíciu odborového hnutia v Spojených štátoch tak, ako to urobil Biden. A to tiež patrí k prekonaniu tej neoliberálnej ekonómie, lebo ona bola založená na tom, že odbory sú vlastne nepotrebné, trh si to sám vyrieši a odbory nemajú čo ovplyvňovať trh práce. Tá Bidenomika je založená na opačnej polohe. Nie, že by sa odbory stali dominantnými, ale stávajú sa rovnocenným partnerom celého rozvoja ekonomiky. Zase to, čo my v Európe poznáme klasicky v koncepcii tripartity a tzv. Sociálneho zmieru. To je tu dlhodobo pestovaný projekt, ktorý ale Spojené štáty nepoznali. Áno. Opäť treba povedať, že Biden vlastne prvý prezident v histórii, ktorý sa zúčastnil na stretnutí odborových hnutí a možno najprounijnejší prezident v histórii USA. A škoda, že sa práve o Bidenomikách nepíše dosť veľa. Nepíše vôbec skoro, paradoxne. A ľudí to... Je to téma, ktorá je veľmi dôležitá, ktorá ovplyvní životy ľudí, ale myslím, že ľudia v Spojených štátoch to nebudú to vnímať a nebudú sa podľa mňa ani rozhodovať podľa toho, ako majú hlasovať. Ale Kamala Harris podľa mňa na toto nadviaže, však Biden už vytvoril ten základ. A dokonca, ak si pamätáte, tak 2020, keď ešte boli primárky, a ona tam samozrejme kandidovala tiež, tak ona vlastne povedala, lebo tá Bidenomika, ten plán bol ešte rozmernejší ako teraz, ale keďže Biden vyhral takým spôsobom, že ten senát držali len tesne, tak niektorí senátori nechceli úplne schváliť tento jeho plán. Jeden sa volal Build Back Better a potom Green Deal. No a preto musí aj Kamala vyhrať vlastne silnejšie ako Biden predtým,
aby mohla celý ten plán vlastne schváliť, aby sa to dokončilo. A ona spomenula, na to som chcel nadviazať 2020, že ona chce ako prezidentka, neviem, či sa jej to podarí, bolo by to celkom radikálne, že chce zrušiť ten filibuster, aby mohla presadiť celú túto agendu. A filibuster, to je vlastne, čak poznáme to aj zo slovenskej politiky, kedy je to vlastne zdržovanie, keď sa diskutuje o legislatívnych návrhoch. Aby sme mali jasnú predstavu, to je napríklad to, že má každý kongresman má právo v Spojených štátoch amerických hovoriť toľko, koľko chce, alebo ja neviem, otvoriť si telefónny zoznam New Yorku a čítať mená z telefónneho zoznamu v New Yorku, dokedy chce. Ale ja si myslím, že sa jej nepodarí tento filibuster zrušiť, pretože on je výhodný vlastne pre všetky politické strany, ktoré ho využívajú vo svoj prospech. Je to zdržovacia technika, ale ja by som sa vrátil k tej téme, ktorú ste načreli teda v tom, toto nezabezpečí, samozrejme toto samé o sebe nezabezpečí víťazstvo demokratov vo voľbách, ale bude veľmi záležať od toho, do akého jazyka dokáže Kamala Harris, do akého jazyka a akým jazykom tieto vlastne úspechy Bidenovej politiky a Bidenovej ekonomiky podať tým občanom a trošku ich zbaviť toho strachu, ktorý Trump bude šíriť, že to je socializmus. K tomu sa chcem dostať. Pretože uvedomme si jednu vec a podľa mňa ho konzervatívci podceňujú v jednej veci, že dneska socializmus už pre Američanov nie je taký strašiak, ako bol v čase, keď ho vedeli spojiť s tým, že vlastne socializmus nie je nič iné ako geopolitické prepojenie na Sovietsky zväz. Že je to vlastne len práca v prospech geopolitického nepriateľa. Toto tu už dneska nie je. Na tomto bol vybudovaný mekartizmus, ten nemusíme rozoberať, vieme, všetci vedia, o čo ide, ale na tomto bola založený aj boj proti všetkým vlastne nielen ľavicovým, ale aj ľavoliberálnym a progresívnym koncepciám sociálno-ekonomickým, že to je vlastne iba prienik sovietskeho modelu do americkej spoločnosti. Toto už nevládne a dokonca prieskumy ukazujú, že 40% Američanov nemá z pojmu socializmu absolútne žiadne obavy a nejaký strach. A teraz podľa mňa je dôležité, aby to Harrisová vedela predať tento rozmer tak, že ani o žiaden socializmus nejde, ale ide o to z nášho uhlu pohľadu, keby sme to zobrali. To, čo sa pokladá za najľavejšie krídlo demokratickej strany, tak je na úrovni dánskych sociálnych demokratov. To bola klasická Sandnerová politika. Spomínate si, keď kandidoval v primárkach na prezidenta Sanders, tak jeho koncept, ktorý sa pokladal za ľavicový, akože nejaký až radikálne ľavicový, bol približne skutočne na úrovni dánskych, možno holandských, ani nie na úrovni švédskych sociálnych demokratov. Inými slovami, v Spojených štátoch už tento pojem prestáva mať ten taký na skutočne veľmi široké vrstvy, prestáva byť odstrašujúcim momentom. A to je určitá výhoda a keby to Harrisová vedela naplniť aj reálnym obsahom, ktorý poukazuje na to, ako to vlastne zlepšuje nielen život radového človeka. V Amerike je dôležité aj ukázať, ako to vytvára priestor pre tvorivosť, pre podnikavosť, pre neobmedzovanie vlastne tej americkej cesty, lebo tá vízia tam je stále. A zároveň, ak vie na druhej strane ukázať, že ale je potrebné, aby sme podporili tento rozvoj, túto novú dynamiku aj podnikateľskú každého jednotlivca, je potrebné, aby sme mali silné sociálne zabezpečenie, zdravotné zabezpečenie, prístupné školstvo. Ak bude vedieť spojiť tieto dve podmienky, tak si myslím, že jej to môže priniesť aj víťazstvo. Áno, myslím, že ona to bude prezentovať takým tým jednoduchším jazykom, ako to robil aj Biden, že pozrite sa, toľkoto nových zamestnaní vám prinesiem, zlepší to
ekonomiku, pozrite sa, koľko firiem som získala na svoju stranu a pozrite sa, ako sociálne zabezpečím ľudí, ktorí to budú potrebovať, budete platiť menej na lieky a také tie... Áno, no veď to už je na jej volebný tím, aby to urobil. Ja som len chcel upozorniť teda na to, že je tam potenciál aj oslovenia toho amerického voliča pri dobrom spojení viacerých vecí. A jak som sledoval tú Kamalu Harris a sledoval som aj Trumpovú nervóznosť z toho, tak si myslím, že ona má tú, takú by som povedal, že bystrosť, aj inteligenciu, aj politický cit tieto veci spojiť. Tak možno uvidíme, možno môžeme sa k americkým voľbám dostať ešte aj niekedy inokedy, ak sa niečo významné stane, možno dnes by sme to aj mohli týmto skončiť. Áno, tak ďakujeme, že ste s nami boli a tešíme sa na ďalší diel. Dúfam, že vám to niečo prinesie aj z hľadiska trošku ozrejmenia toho, ako tá americká politika z hľadiska volebného boja vyzerá. Jasné, a určite sa k tomu ešte vrátime. Všetko dobré.